Ahojte svetielka. Tak sa tu napravím, ale hlavne vám ukážem, že sa uzemňujem. Uzemňujem sa a vy už asi viete, čo mám na mysli, pretože uzemňovanie je každodennou súčasťou, je domácou úlohou, povinnou v programe Transformačný august, ktorý sa o chvíľočku začína. Ako inak 1. augusta bude trvať 28 dní do 28. augusta. Vy, ktorí ste si online programom Transformačný august už prešli v roku 2024 a 2023, viete, že je to neskutočná jazda, že áno, vyžaduje si to disciplínu investovať čas do seba, aspoň 15 minút denne, počas najsilnejšieho mesiaca každého roku. Spirituálny líder Kobra tvrdí, že august 2025 je zatiaľ tým najsilnejším mesiacom, aký tu kedy bol. Čaká nás totiž aktivácia portálu vzostupu a my samozrejme touto aktiváciou budeme prechádzať spolu v skupine na Telegrame, kde sa vám budem počas celého transformačného augusta každý jeden deň prihovárať, budem odpovedať na všetky vaše otázky. Je to taká pridaná hodnota k lekciám, ktoré dostanete každý deň o 5 ráno do svojho inboxu na váš e-mail. Každá lekcia sa skladá buď z meditácie, z audiolekcie, sú tam aj pracovné listy alebo videjká, ale čo je najdôležitejšie je komunita, ktorá bude existovať v aplikácii Telegram a kde sa budeme spoločne každý deň vzdelávať, čo sa týka danej lekcie, danej témy. Budete sa ma pýtať, ja vám budem odpovedať a každý jeden deň sa budete vyvíjať rýchlosťou svetla. Čaká nás aj 8. august počas transformačného augusta. Ako iste viete niektorí, to je portál ľavej brány, ktorý sa v tento veľký deň aktivuje. My budeme mať veľmi silnú meditáciu, o ktorej niektorí povedali, že to bola najkrajšia meditácia, akú kedy robili. Okrem toho, ako keby toho už nebolo všetkého dosť, tak celkom prvý týždeň trvania tohto úžasného online programu budem ja aj s ďalšími svetielkami na 8-dňovom výlete v Salzburgu, v okolí a na zázračnej hore Untersberg, kde som mala v roku 2022 veľmi silnú spirituálnu skúsenosť. Takže prečo nie? Pozývam vás ešte stále aj na výlet na Untersberg. Počet miest je limitovaný, ale ešte máme pár miest voľných, takže sa kľudne pridajte k nám aj na výlet na Untersberg. Môžete si o tomto všetkom prečítať na mojej stránke silviasuvadová.sk. O sile Untersbergu vedel aj Dalaj Lama, ktorý navštívil Európu a chcel ísť práve na horu Untersberg a vyjadril sa, že Untersberg zohrá veľmi dôležitú rolu v nadchádzajúcich časoch na Zemi a takisto sa vyjadril v zmysle, že Untersberg a jeho okolie je srdečná čakra Európy. Niektorí dokonca tvrdia, že povedal srdečná čakra sveta. Vy viete, že ja som veľkým fanúšikom zázračného mestečka v Severnej Kalifornii. V Kalifornii sa momentálne nadchádzam, áno, v Los Angeles. Vy viete, že som študovala na mystickej škole v kalifornskej Mount Shaste. A áno, tiež som bola veľmi prekvapená v roku 2022, keď som záhadnou zhodou okolností bola kamarátom z Mount Shasty zavolaná na jeden workshop v
Salzburgu a tam som zistila, že sa nachádzam pred jedným z najsilnejších vrchov vortexov na tejto planéte. Potom som si o tom naštudovala viacej, zistila som napríklad, že aj nerada hovorím jeho meno, ale poviem ho, Hitler si postavil, alebo dal postaviť orlie hniezdo, aby sa díval práve na horu Untersberg, pretože z nej čerpal energiu. Chcel rozlúštiť všetky tajomstvá o tejto hore a veril, že silu, ktorú niektorí nazývajú vril, ktorá je vnútri tohto vrchu, pod ním, že túto silu, ak získa pre seba, tak sa mu podarí ovládnuť celú Európu. Hovorí sa, že v Untersbergu sú aj vstupy do vnútornej zeme Agartha, že sú tam aj multidimenzionálne portály, že sú tam rôzne časové anomálie a sú zaznamenané aj veľmi zaujímavé príbehy zmiznutia a preskočenia času a priestoru. Tie príbehy sú tiež na mojej stránke silviasuvadova.sk, kde môžete si prečítať o výlete na horu Untersberg viac. Takže aj toto bude pridaná hodnota nášho online programu Transformačný august, pretože sa vám budem prihovárať prvých 8 dní zo Salzburgu, z extrémne vysokých energetických miest, kde sú vysokofrekvenčné energie, kde sú údajne vstupy do vnútornej zeme alebo multidimenzionálne portály. Takže toto všetko bude súčasťou nášho programu Transformačný august 2025. Ak sa chcete prihlásiť, tak mám pre vás zľavu 25%. Táto zľava je platná do 22. júla a ja sa na vás veľmi teším. Veľmi sa teším, že sa s vami spojím v telegramovej skupine, že vás deň po dni budem lepšie spoznávať a hlavne vám sľubujem, že tento 28-dňový výlet bude nezabudnutelný, pre vás transformačný a že 4 týždne spolu strávime veľmi hlbokou prácou na sebe, ale aj vysokou prácou na sebe, lebo vy viete, že ja som vyznávačkou tzv. Vertikálneho vývoja. To znamená, že ideme veľmi vysoko, ale aj veľmi hlboko do seba, pretože ten horizontálny vývoj tej takej placky alebo takého nášho disku, kde prestupujeme celý život len z nohy na nohu a kde sa stávame obeťou situácií nášho života, alebo možno máme nejakého terapistu, ktorý nám len pomáha sa vyrozprávať, ale nič zásadné sa na tomto vertikálnom vývoji, v tejto vertikálnej úrovni nemení. Tak ja som veľkým zástancom toho, že čím hlbšie ideme a viacej uvoľníme v našom energetickom systéme priestor, tak tým viac svetla do nás môže vojsť. Preto aj témy v Transformačnom auguste sú rozdelené do 4 týždňov. Prvý týždeň sa budeme venovať myšlienkam a emóciám. Druhý týždeň sa budeme venovať energii, rôznym energetickým manipuláciám. Budeme sa rozprávať o 4 druhoch brania energie, o štokholmskom syndróme. Budeme tretí týždeň sa venovať nášmu fyzickému telu, pretože spiritualita zahrňa všetko. Všetko. Teda aj naše fyzické telo, aj našu fyzickú realitu. A 4. týždeň sa budeme venovať a budeme pracovať s nádhernými meditáciami. Téma bude svetlo. Teším sa na vás, svetielka, či už v našom programe Transformačný august, či už aj osobne počas výletu na zázračnú horu Untersberg. Tento výlet sa bude konať 2. až 8. augusta. Alebo sa na vás teším niekde na sociálnych sieťach alebo na ktorejkoľvek inej platforme alebo v našej online spirituálnej škole, ktorá je dvojročná, ale samozrejme členstvo môžete mať aj mesačné, štvrťročné, polročné, ročné. Majte sa pekne, pozdravujem vás z kalifornského Los Angeles